21. kolo prinieslo súboj dovtedy druhého družstevníka Rašov proti lídrovi druhej triedy, Teje Dlhé pole. A 21. kolo prinieslo prvý gól v 21. minúte, keď sa parádne zo štandardky trafil Jan Šimák a stanovil tak výsledok prvého polčasu. V druhom sa hosťom podaril dokonalý obrat, za ktorým ich nasmeroval i hneď po zmene strán Vlado Papajčík svojim 9. gólom v sezóne. Eufória radosti na strane dlhopolcov vybuchla v nadstavenom čase, keď po priťuknutí Hubočana rozhodol o 3 bodoch pre hosti Patrik Dobroň. Zápas asi tak na najlepšej úrovni jarnej časti. Super, viditeľne o niečo lepší a myslím, že vyhral spravodlivo. Vedeli sme, že to dnes bude veľmi ťažké, stretli sa mužstva bojujúce o špicu. Vedeli sme, že Rašov doma je neprijemný na veľkej ploche, sú fyzicky zdatní a ten úvod zápasu sme my nezachytili. Rašov nás prečísloval, dostávali sa do šance, vyústilo to nakoniec do gólu. Po tom, čo sme sa oklepali, si myslím, že sme sa dostali do pár zaujímavých situácií, ale do polčasu sme si už výraznejšiu šancu nevypracovali. Cez polčas sme chalanov upokojili, vedeli sme, že na to máme, aby sme v tom zápase uspeli. Našťastie sa nám hneď po prestávke podarilo skorovať a išli sme si za víťazstvom. Dokonca sme v podstate mali niekoľko šancí, neuznaný gól, ale v závere sa to nakoniec otočilo na nás a možno aj trošku šťastnou situáciou, kde sme to doklepli, sme ten zápas otočili pre seba a sme veľmi šťastní. A chalanom ďakujem za výkon. Do zápasu výrazne prehovorili zranenia na strane hostí. Nútene musel striedať brankár Nickermajer, ktorého nahradila dlhoročná stálica dlhého pola Miroslav Bohdan a tiež Jakub Zirbik, ktorého vystriedal strelec víťazného gólu Patrik Dobroň. Tam bol ten prvý polčas, bolo tam nejaké svalové zranenie, chalani jednoducho išli na doraz a niečo sa pri tom stane, je mokrý terén, čiže bol tam zranenie, museli ísť dole. Našťastie nás tu bolo dosť a doplnili sme to. Domácich futbalistov zradila v zápase fyzická kondícia. To v pozápasovom rozhovore priznal aj tréner Rašova František Kadáček. Sily začali odchádzať prvý polčas na konci a druhý polčas asi celý sme ťahali za kratší koniec. Kontroverzná situácia nastala v 82. minúte. Hostujúci hráči dostali loptu do brány, ale rozhodca gól neuznal. Z môjho pohľadu tam bola dorážka, pritom vznikol asi nejaký kontakt. Odpískal to Michalanov, snažíme sa na to nachystať, aby jednoducho voči rozhodcom nevystupovali a rešpektujem každé jedno rozhodnutie. Ten zápas bol hektický a vidíte aj na nás, že jednoducho sme išli do konca a v tom patria aj emócie. Ja ďakujem aj rozhodcom za výkon a sme veľmi šťastní.